Ja som strašne šťastný. Čaute, Julian, hej. No, ľudia, ja som strašne šťastný, že som dal 31 odberateľov. Dúfam, že dáme 100 alebo 200. Hej. No, ja vám ukážem, čo som nakreslil. Zajtra vyjde video, jak to budem dokresľovať. A ešte bude jedno, lebo v škole prebieha súťaž máme dať čo nakresliť, no tá logo dáke, no to ja nakreslím, budeme to na počítači kresliť. A chcem sa vám poďakovať za tých 31 odberateľov, hej. Dúfam, že to bude ísť ďalej a ďalej a že budeme mať. Ľudia, vidíte? Pribudol mi nový monster. No tento zlatý. A to ten, jak pesničkový sa mi zdá. Hej. Tu máme Lego Toyota Supru. Trošku je upravená. Tu som si poskladal zo dreva Teslu, hej. Tak čaute ľudia, zajtra sa vidíme, no. Čaute.